Ukáž mi dlane, cudzinec. Zacelené. Čo je? To sú čary. Bohovia ukázali, že nie si vrah. Počkaj, Bohdan. Takto zahojí ruky len kliatba. Pozrite sa. Nečisté sily! Ten sa nie do slnko! Za nič na svete by ho nedala zo seba dole. My sa našli jej šaty. Nosíš na sebe jej krv, aby si jej ukradol aj dušu! Spútajte ho. A beriem späť, čo som povedal. Kto si? Neviem. Povedal by som ti to, ale neviem. Mám v hlave iba tmu. Ale to dievča som nezabil. A to slnko mi dali včera v noci na krk. On klame. Zaslúži si zomrieť. Už ti neuverím. Stačí, že si raz zo mňa urobil hlupáka. Druhý raz milosť nedostaneš. Počujte môj rozsudok. Dnes do večera bude cudzinec popravený. Žrec, prichystaj sa. Obetujeme ho tým, ktorých zákony porušil spáchaním krvavej vraždy.